Čaute priatelia môjho YouTube kanálu, dnes si spolu vysmažíme patizón. Lepšie je si ho najskôr nakrájať a potom ošúpať. Každý si vysmaží taký patizón, aký má. Dáme si ho najskôr na polovicu. Takto. Takto. A budeme krájať na plátky. Plátky zhruba na prst, alebo centimetrové plátky môžu byť. Si to lepšie videli. Lepšie sú tenšie plátky ako hrubšie, pretože aby to bolo dobre osmažené, ako všetkých iste napadne, tieto semiačka jadierka dáme preč. Hlavne si neodkrojete prst. Krajané plátky. Popri tom si dáme kávu. Keď máte takúto škrabku, tak dáme tú šupu dole. Ide to veľmi dobre. Už keď to je takto nakrajané, ono v celku by sa to asi ťažko, respektíve ťažšie by sa to šúpalo. Keď to máte jednoduchšie. Potom keď máme toto, tak vlastne najskôr to môžeme buď takto ošúpať, hej, s nožíkom alebo s tou škrabkou. Niekto si povie, prečo som zobral ten nožík, ale môžeme to aj tou škrabkou, čím chcete, v podstate čím vám to je lepšie. Podľa mňa to ide lepšie škrabkou, ukazujem obidve možnosti. Výlety od piatku do nedela. Takto. To si pomôžeme trošku s nožíkom. Záleží na tom, aký máte tvar toho patizónu. Tak. A tieto semiačka dáme preč odtiaľ. Môžeme aj takto ich vyfiknúť preč. Takto dáme het. Máme s takouto džurou, ale ak by sa nám to lepšie vysmážalo a obalovalo, tak to dáme. Takto, hej. Takto zaujímavé tvary to budú. Dobre, ja idem čistiť ďalej. Uvidíme sa pri očistenom patizóne. Máme patizóny načistené a môžeme si ich nasoliť, aby to pustilo šťavú vodu, ktorú si vysajeme vlastne takouto utierkou. Dal som to rovno na tú utierku, aby to bolo. Vidíte, koľko nám zostalo z celého toho patizónu. Dosť je tam veľký odpad. No tak, je to tak akurát, si myslím. Chvíľke máme naše patizóny, vidíte, pustili vodu, vidíte, neviem, či to je dostatočne vidieť, sú také orosané, pustili vodu, to potom vyutierame. K patizónom si spravíme zemiakovú kašu, zemiakovú kašu vie každý robiť, čiže ja len, aby ste vedeli, čo bude k patizónom. Tak a po chvíli už môžeme utierať, odkladať a spracovávať patizón ďalej. Múka, vajíčka si prisolíme a môžeme si tam celkom trošku mlieka od oka rozšprodlujeme, rozhabarkujeme si a strúhanka. Takže ideme na to. Najskôr si dáme patizónik do múky. Teraz taká ďalšia finta, môžete si ešte okoreniť. Môžete si okoreniť trošku, po prípade do tej múky rovno dať to korenie. Trošku pikantné, tak morská soľ z čili. Takže obalíme v múke.
takto si postupne obalíme všetky naše patizóniky. Smažíme. Later. Podávame so zemiakovou kašou a môžeme si pridať tatárskú omáčku. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.